Rakovský vymyslel prihrávku na Udáčka, ktorý to vracal naspäť pred bránku po Spíšilovi. Slavkovský, Nemec. Držíme supera pod súvislejším tlakom. Hudáček sa krásne vyhol Belmárovi. Libor Hudáček dáva gól! Vedieme dvojgólovým rozdielom. Tak dobre, ako sme skončili prvú tretinu, začíname aj druhú. Ale Libor to zobral na seba. Už tu inak mal prihrávka. Veľmi dobrá. Hra preniesie na druhú stranu. Naznačenie strely. Situácia 1-1. Výborná strela spoza hráča. Krásny hokejový moment. Podanie Libora Hudáčka. Hudáček. Hudáček to vyskúšal! Prestrelili Lovena! Vedieme trojgólovým rozdielom! Strela spoza hráča. Je to niečo, čo sa strašne málo využíva. Spoza hráča, hore, do vrchných partií. Libor má výbornú strelu. Už nám to dneska ukázal. Nabral rýchlosť. Prešiel modrú čiaru. Nevymýšľal. Strela spoza hráča. Možno bolo trošku aj nadvihnutá obrancom, ale o to je to ťažšie pre toho brankára. Jednak to môže trčovať obranca. Jednak ten puk nevidí úplne dostatočne dobre. Veľakrát ten puk len zile. Katarovi po pravici štartovali hneď traja spoluhráči. Cingel bol v súbojkoch šestiek. O to si rýchlejší ako Vorka. Hudáček. Za brankou má Tatara. Tomáš Tatar pozvedol prihrávku, ktorou zapája obrancov. A Mario Grman poslal puk, ktorý sme tečovali do bránky a strieľame gól. Ešte raz Libor Hudáček. Tečovaná prihrávka, ktorá prešla ku Tatarovi. Tatar padá, čo sa snažil využiť v gale, ale Hudáček vyzdvihol puk. Libor Hudáček očakával, že Tomáš Tatar už bude pred bránkou.